tak som scrolloval na Robloxe a našiel som túto hru, ktorá sa volá Not Easy Obby. Nie je to pre noobov. Not Easy Obby má 180 všetkých stageov a zvládne to iba 1% ľudí na celom svete. Takže sa poďme pozrieť, či sme to 1% alebo nie sme. OK, takže už sme sa napojili. Môžeme tu vidieť, tak zatiaľ to vyzerá úplne jednoducho. Keď môžeš za Robuxy, tak to v podstate môže zvládnuť viac ako 1% ľudí. To zo začiatku už vyzerá ako podozrivo, že nás chceli len podviesť, aby sme si túto hru len zahrali. Tak poďme skúsiť, že či je to naozaj také ľahké, ako hovorím. No podľa mňa to bude tak, že čím ďalej, tým to bude ťažšie. A zabudol som vám povedať, že kým toto budem preskakovať, tak dajte like a odber, aby som mohol urobiť takéto ďalšie videá. Už sa pomaly blížime k 1000 odberateľom, práve máme 823 odberateľov, teda ak sa to do zajtra nezmení, dúfam, že áno. Takže naozaj ho tam dajte. Zaberie vám to len jedno ťuknutie alebo dve, ak dáte teda aj like. Ja budem za to veľmi vďačný, pre mňa to veľa znamená, takže ďakujem. Takže vráťme sa ku videu. OK. To je úplne easy zatiaľ. V podstate, že od úplne easy až po úplne extrém. Sa na to extrém úplne neteším, ale zistíme, že či nás chcel naozaj majiteľ tejto hry, čo má aj fajku, oklamať, aby si proste tak do túto hru len zahral. Byť takedy video, ale kde budem míňať Robuxy, ale to si budem musieť kúpiť Robuxy. Neviem, kedy to urobím, ale dakedy to urobím. OK, to vyzerá strašne easy. Úplne easy. To nie je vôbec hard. Uvidíme, že to bude ťažšie a ťažšie, keď sa dostaneme do ďalších levelov. Ja som nečakal, že to bude takéto easy. Ja som čakal, že to bude také, že to naozaj žiadny človek neprekoná. Budem rád, ak dáte ten odber. Koľko stojí koberec? 399 robuxov, kámo, to nemám. Ja mám teraz len 76 sa mi zdá. To je strašne málo, ja už nemám ani na ďalší private server Steelbrainerov. Čo sa tu kecam o iných, keď tu hráme proste túto hru. Ak to bude ťažšie, tak ja to livnem. Ak to bude také, že určite si nezaplatím skip stage, ak by to bolo ťažké, lebo chcem si určite míňať bobuxy. Už to volám robuxy, bobuxy normálne. Ja už mám 49 zo 180. To je úplne easy. Bude tak 20-15 minút. Neviem, to len tak preskačem proste. Rýchlo to preskačem a bude. Toto video nebude trvať veľmi dlho. No. Pozrieme sa ďalej, čo tu máme. OK, takže už sa práve nachádzame na average. Ja ani neviem o tom, že sme už prešli toľko toho. My už sme na leveli 61. Wow. Ak by ste chceli, aby som začala zase točiť, ešte som netočil Steelbrainered, ale aby som začal točiť Steelbrainered, aby som to začal zase hrať, tak mi môžete dať dačo za free, môžete mi napísať do komentárov, že či by ste mi dali vôbec dačo za free. No teda chcem to už mať za sebou. Lebo ja skúsim sa veľmi neponáhľať. Lebo mi to zbytočne kazí. 5 years later. Skoč tam! Pomoc! Ja tu budem pri tom strávim aj 2 hodiny. No, dobre. Už som to dal tak. OK, pôjdeme takto. Tak. Teraz mi to dalo semka. Tieto vlády ja nemám veľmi rád, lebo ma to tu zaťažuje. To video mi bude podľa mňa dosť dlho na strihanie, lebo takého originálneho, ako má Rigderko, Pocket, Šteps, tak ja mám svojho.
Aj svoje tričko mám. Ale ešte som ho nezverejnil, lebo neviem, ako to urobiť. Ale dakedy urobím svoj merch. Kľudne aj na Google. Dakedy, nehovorím teraz. Ľahšie. Ale ja som hral inú verziu, sa mi zdá. Čo je toto za verzia? Či už dali update od vtedy? Ja som dal rebirth, to preto už je také ťažké. A hľadal som takú hru, tak najskôr si ju vždy vyskúšam. Viete, najskôr si ju vždy vyskúšam a chcel som vám to ukázať na video, že idem proste od začiatku. A tak som si dal rebirth, neviem síce na čo to tu je, šiel som od začiatku, ale toto je úplne toto je podľa mňa o dosť iné ako to predtým. Lebo tam som mal kune aj level 145 a tu mám level 83 a už je to ťažké. Toto viem. To ma naučil môj chorvátsky kamarát Mislav. Ak to mám povedať dobre. Je to také malé, sa mi príde. Ale ani nie. Mohli by ste mi dať aj výrobuxy, ak by ste chceli. Kámo, ja toto už asi lívnem. Ja to nebaví. Sa nečudujem, prečo to hrá len 157 ľudí. A keď má aj fajku. Lebo napríklad Troll Rage Tower, čo vtedy hralo 3000 ľudí, keď som bol v Chorvátsku s kamarátom. A teraz to hrá normálne, že 0. A keď som si dal ten rebirth, tak už je to ťažšie. Aha, takže ja musím ísť takto, tu počkať. Teraz sa mi to znova objaví. A takto. Aha, takto je dobré. Ktoré veci, čo tam boli, v tom prvom ostali a ktoré pribudli. Lebo takéto ťažké to nebolo. Aha, tu mi to ukazuje, takže prvé je tu, druhé je tu, tretie je tu a štvrté je tu. Dobre. Tak, teraz pôjdeme takto. OK. Ja som tu už asi 200 krát umrel. 5 years later. Reálne teraz 200 krví. Ja toto asi bude posledné, čo dám a kámo, mňa to už nebaví ani veľmi. Takže dali sme 100, sme tie 2%, ako to mám snať povedať. Sme 2%, čo to dali asi, alebo 1,5 alebo 1,3. Takže ak sa toto video páčilo, budem rád, ak dáte like a odber, napíšte, ak by ste mi chceli dať takého brainrota, styl brainrota alebo robuxy. Budem veľmi vďačný a čauko.